Ahoj, som Robert Rovina. Dnes vám poviem niečo o tom, ako sa naučiť, kde je ktorý tón na hmatníku, ako sa zorientovať na nástroji. Prvá vec, ktorú musím vedieť, sú, aké struny máme na gitare. Takže je to E, H, G, D, A, E. Dvakrát som povedal E. Ako ich rozlíšiť? Je dobré vedieť niečo o tom, ako sa gitara píše a ako reálne znie. Toto je tón v gitarovej notácii E2, toto je H1, G1, D1, malé A a malé E. Reálne znie gitara o jednu oktávu nižšie, ako sa píše. To znamená, že toto je veľké E, reálne znejúce, a tento tón je A1. Tón A1 má frekvenciu 440 Hz podľa medzinárodných noriem. Samozrejme sú situácie, kedy to môže byť aj inak. S týmto číslom ste sa už určite stretli, možno niekde na digitálnej ladičke. Odteraz už budem hovoriť o jednotlivých tónoch len tak, ako sa píšu v gitarových notách. Takže toto bude pre mňa E2. No. Ak by sme mali vedieť, kde je ktorý tón, musíme vedieť niečo z hudobnej teórie, aspoň ten najzákladnejší základ. To znamená základné hudobné tóny, hudobnú abecedu. To je stupnica C-dur, to znamená, sú to tóny C, D, E, F, G, A, H, C. Ako ste si všimli, po tóne H znovu nasleduje tón C a ono sa to takto opakuje po jednotlivých oktávach. Fajn, tak skúsme začať s tou stupnicou C so základnými hudobnými tónmi. Toto je struna H a o pol tóna vyššie, to znamená o jeden pražec, je tón C. Na gitare je každý pražec jeden poltón. To znamená, že hmatník má chromatické alebo poltónové delenie. Takže začnem tónom C, pokračujem tónom D, E, F, G, A, H a znovu C. Je dobré vedieť, že medzi tónmi H a C je len poltónová vzdialenosť a to isté platí medzi základnými tónmi E a F. Fajn, povedal som, že to sú základné tóny. Sú ešte nejaké iné tóny? No áno, napríklad medzi tónom C a D ešte môžeme zahrať toto. Teraz, čo to je? Je to tón, ktorý je o poltón vyšší ako tón C alebo o poltón nižší ako tón D. V hudobnej teórii používame posúvky, to sú krížiky a Bčka, ktoré tón buď zvyšujú, to sú krížiky, alebo tón znižujú, to sú Bčka. Takže ak tón C zvýšim o poltón, dostanem tón cis. Ak by som tón D znížil o poltón, dostanem tón des. A teraz cis a des je vlastne rovnaký tón. No je to rovnako znejúci tón, aby sme boli presní, a tomuto javu sa hovorí enharmonická zámena. Ešte raz, poďme si pomenovať tie základné tóny. C, D, E, F, G, A, H, C. Fajn. A teraz poďme po poltónoch. A ten spôsob, že si budem menovať vlastne poltóny, je ideálny spôsob, ako sa naučíte, kde ktorý tón na hmatníku je. Takže máme H, C,
cis, D, dis, E, F, fis, G, gis, A, ais, H, C. Keď pôjdem smerom dole, tak budem používať Bčka. Takže prípona bude S. C, H, hes, A, as, G, ges, F, E, S, D, des, C, H. Poradím vám, urobte si plán. Každý týždeň sa naučte jednu strunu. Ako na to? Jednoduchá vec. Začnem strunou E, F, fis, G, gis. A teraz všimnite si jednu vec. Na gitare sa tóny opakujú. To znamená, to, čo som vedel zahrať tu, viem zahrať asi aj niekde inde. E, F, fis, G, gis. Všímajte si, ako sa opakujú tóny. Je to veľmi dôležité. Ešte raz struna E. E, F, fis, G, gis, A, ais, H, C, cis, D, dis, E, F, fis, G, gis, A, ais, H, C, cis, D. No a keď pôjdem dole, tak menujem to s Bčkami. D, des, C, H, B, A, as, G, ges, F, E, S, D, des, C, H, hes, A, as, G, ges, F, E. Je dôležité povedať, že tón hes a B to je úplne to isté. To sú len dva názvy pre tón H znížený o jeden poltón. Takže toto je systém. Každý týždeň sa naučte jednu strunu v plnom rozsahu nástroja a musíte to vedieť na reflexnej úrovni. Nesmiete o tom rozmýšľať, pretože na to pri hraní jednoducho nie je čas. Ďakujem vám veľmi pekne. Ahoj.